Prírodné katastrofy 14. a 15. apríla. Rusko. V Machačkale padali silné dažde, ktoré viedli k rozsiahlym záplavám. Voda z topiaceho sa snehu zaplavila časti obce Čepelevo v Moskovskej oblasti. Kuvajt zasiahla silná piesočná búrka s vetrom nad 60 km za hodinu, ktorá znížila viditeľnosť pod 500 metrov. Spojené arabské emiráty. Dubajom sa prehnala prachová búrka, ktorá výrazne znížila viditeľnosť. Irak. Silná prachová búrka spôsobená silným prízemným vetrom zasiahla niektoré mestá na juhu a v strede krajiny. Búrka spôsobila početné prípady dýchacích problémov medzi obyvateľstvom. Irán. Na juh a západ Iránu dopadla masa ťažkého prachu. Na letisku v Ahváze pre prach meškalo 8 letov a 3 boli zrušené. Rusko. Časť diaľnice na Sachaline sa zrútila v dôsledku záplav, čo zablokovalo dopravu. Mianmarsko. 2 týždne po ničivom zemetrasení spôsobili silné dažde v Mandalay záplavy. Mnoho budov poškodených zemetrasením sa teraz zrútilo. Indonézia. Vybuchla hora Semeru v Lumayang Regency vo východnej Jáve. USA. Zemetrasenie s magnitúdou 5,2 stupňa otriaslo južnou Kaliforniou a spustilo pád balvanov. Časti Ohia a západnej Virgínie zažili búrky sprevádzané veľkým krupobitím a vetrom so silou hurikánu, čo malo za následok škody na domoch, autách, rozsiahle výpadky elektriny a popadané stromy. Brazília. Mestá Vakária a Sananduva zažili silné krupobitie a dážď. Argentína. Západnú časť provincie La Pampa zasiahli búrkové vetry, krupobitie a dážď, čo vyvolalo bleskové záplavy.